Pár slov k dnešnému stretnutiu. Bolo to v podstate od začiatku jednoznačné, ale dneska ti to padalo, 3 trojky, také 4? No, tak je konečne asi po celej sezóne. Ale nie, tak proste, tak zase Ružňava, myslím si, že nie je až taký kvalitný super, ale myslím si, že mohli zahrať o mnoho lepšie, ako sme zahrali, hlavne ten záber bol strašný. Myslím si. Čo ešte? Tak shodno to celé, lebo si hrala skoro celý zápas. No, tak jednoznačne podľa mňa by mali vyhrať rýchlo a myslím si, že na Ružňavu by to určite oveľa viac platilo, pretože nevládali a ja si myslím, že rýchlo hrou môžeme zvolať super a myslím si, že aj na Ružomberku to platilo, tá rýchla hra. Vráca sa ti forma teda nejak ako? Alebo ako to vyzerá? Nechcem radšej nebudem nič hovoriť k tomuto, dobre? Dobre, povedzme ešte k Ružomberku pár slov. Ťažký, húževnatý super. Máme troška tak aj po poslednom zápase z neho také troška vetry. Čo na nich bude platiť na Ružomberčanky? Na Ružomberčanky, ja si myslím, že jednoznačne musíme byť od prvej minúty až do 40. minúty koncentrované. Musíme ísť do všetkého naplno, hlavne myslím si aj v obrane, musíme signalizovať tak, ako sa majú robiť. Proste musíme byť vo všetkom dôsledné, jednoznačne. Ak vypustíme 1-2 minútky, môže sa nám to vrátiť, oni vedia spraviť. Zo všetkých chyby vedia zločiť, čiže musíme sa vybrať čo najmenej chyb. Majú pomerne aj silnú lavičku, vyrovnané hráčky, ale predsa len sú tam nejaké osobnosti, ktoré bude dávať špeciálny pozor? No tak určite teraz, ako som pozerala, tak sa rozohrali všetky tie legionárky, hlavne pod košom, tá Smith a myslím si, že oni hrajú tak, by som dala tak kolektívne. U nich každá aj z lavičky môže zabrať, čiže myslím si, že nie je to skôr na individualitách, ja by som skôr zameral na celkový kolektív. Pomôže nám to, alebo nepomôže, že budeme hrať na Komenského? No tak ja si myslím, že určite tá výhoda toho domáceho prostredia sa tam podľa mňa stratila, aj keď hráme síce doma, no uvidíme, no necháme sa prekvapiť, dúfam, že nám to pomôže.